rozmýšľal som, kde začať vlastne, pretože ja začínam ináč každú prednášku, aj iné veci, hovorím o iných veciach, čo ma inšpiruje v tej ktorej oblasti. No a tu ma teraz inšpiruje nie Slovensko, ale Hotentoti v Južnej Afriky, pretože predo mnou sedí dáma, ktorá prišla do Kapského mesta pred pár rokmi, ešte s jednou priateľkou, obidve experti zubárky, a ja som ich prehovoril a vyšli so mnou ku Hotentotom. A Hotentot vyvoláva úsmev na slovenských tvárach, že? Keď vám niekto povie, že taký Hotentot alebo čo, tak to nie je veľmi povyšujúce. No ale kvôli Hotentotom ja som v Južnej Afrike. Takže ja som študoval v Amerike, v Prahe najprv, som študoval portugalčinu a portugalskú Afriku a južnú východnú Afriku so svahiličinou. No a potom som išiel na postdoktorálny výskum do Južnej Afrike, na Kapskú univerzitu v Cape Townu a tam som sa zoznámil s Hotentotmi na ulici. Dneska sa im síce hovorí po väčšine coloreds, to znamená farebný, ale zaujali ma veľmi, pretože o nich sme sa síce, niečo sme sa učili na univerzite o nich, ale málo sa o nich hovorí, z toho dôvodu, že oni nekvalifikujú dneska ako plní Afričania. Dneska plným Afričanom je Černoch, čierny človek, ktorý hovorí bantuskými jazykmi, Zulu, Sutru, Kosa, Ndebele, mnoho tých jazykov. A tí, ktorí sú miestni v Južnej Afrike a v Zimbabwe a v časti Mozambiku a v Botswane napríklad, to sú ľudia, ktorí sami sebe hovorili Hotentotu. Hotentotu, a to znamená zmiešaný. A ja keď sa dívam na našu históriu Slovensku, tak si hovorím, my sme tiež Hotentotu. Pretože naša kultúra je veľmi zmiešaná. Keby nebola, tak by bola krátka. Národy, ktoré sa miešali, tie majú veľkú históriu, ako India, ako Rím, mal veľkú históriu, alebo Portugalci napríklad, pretože kdekoľvek šli do sveta, tak zaniesli časť svojej kultúry a priniesli časť tých kultúr od tých ľudí, s ktorými sa stretli. No a pred pár rokmi táto dáma tu prišla do Kapského mesta a ja som ju a jej priateľku presvedčila, aby išli so mnou do Karu. Karu to je indické slovo, ktoré znamená suchá zem. A keď pôjdete 300 km na severovýchod od Kapského mesta, tak tam prídete do tej suchej zeme. To nie je púšť, ale taká polopúšť, kde nie je to stromov, jedine pozdĺž riek. No a tam sme išli a tie dve dámy, prvú otázku, čo sa ma pýtali, sú tam hadi a sú tam škorpióni. A ja som hovoril, nie, hadov som nevidel, škorpiónov som nevidel, tak som ich vystiel a nakoniec prišli. A keď sme išli na prvé miesto, kde ako obyčajne ľudia prídu sa dívať na staré hotentotské štruktúry, tak tam ich zoberieme a tam máme také stromy a lavičky pod tým, že bola veľká voda, ktorá zobrala všetko. Takže keď oni prišli, tak tam neboli lavičky a museli sme sedieť na piesku. A ja som sa scháňal po nejakom kameni pre jednu z nich, aby mohli si sadnúť na kameň. A zdvihol som kameň a tam bol veľký škorpión. A nikdy som škorpióna tam nevidel, ale vtedy tam bol. A potom si oni sadli a dívali sa na rieku a ja som sa díval na nich. A za chvíľu jeden malý Hotentot, ktorý tam je syn zamestnanca, volá, podívajte sa, tam je kobra, naháňa myš. A taká veľká dvojmetrová kobra, asi tak 15 metrov od nás, išla za myšou. A ja som opravdu nikdy tam kobru nevidel, ani škorpióna som tam nevidel, ale tie dámy videli. Myslím, že mali chuť ísť domov. Ale zostali tam a urobili zaujímavú vec, pretože zostali tam, myslím, 2 dní a využili príležitosť ísť medzi tých Hotentotov, pretože tam ich bolo 4 rodiny prakticky. A učili ich, ako si čistiť zuby prakticky. Ich vedu proste rozšírili medzi Hotentotov a napísali malú knižku. Nemáte ju náhodou tu? Mám. Máte? Môžete ukázať? Ale to mám trošku niečo iné. Ale môžete ja vás to ukázať, pretože to... Keď som tebe doniesla podáček. To je rozprávková knižka. No tak z toho obalu to nevidím. Ale vo vnútri je to proste tie dve dámy, keď ja som išiel s inými skupinami vonku, tak oni šli do tých malých domkov, kde robotníci bývajú, čo pracujú na farme, a oni mali deti a oni ich učili ako, a dali im kefky a dali im zubnú pastu a tak ďalej. Hej. No a bol to veľký úspech a z toho vyšla knižka
že slovenské zubárky učili Hottentoto čistiť si zuby. Toto je ako druhá verzia toho, že? To je pre teba. Áno, to som rád. Potom ti to vysvetlím. Pokiaľ? To je z Thajska, jeden kmeň. Z Thajska, hej. No, tak to tak na úvod. A prečo vlastne som tu, keďže zatiaľ hovorím len o Afrike, ja som ozaj nikdy nemal v úmysle študovať slovenskú históriu ako študent. Ani na Karlovej univerzite som sa tým smerom nedal. Až keď som prišiel do Južnej Afriky, to bolo po mojej doktorskej práci o obchode, zlatom obchode medzi Indiou, portugalskou Indiou a Mozambikom a Zimbabwe, tak ma pozvali na postdoktorálne štúdium na Kapskú univerzitu. No a tam som začal sa dívať po tej krajine, kto sú to tí Hottentoti. Pretože o nich sa veľmi málo píše. Poznáte, každý pozná meno Hottentot. Čo si predstavujete pod tým? Čo je to zač? Je to niekto, kto v knihách sa predstavuje ako bušman, ktorý pije mlieko. Tak sa často ako v zjednodušenej forme popisujú, že sú to bušmani. Bušmani viete, že to sú krováci. Český krovák, slovenský, neviem, či sa hovorí krovák, český. Krovák sa používa tu, alebo bušman. Krovák. No, to sú tí malí ľudia, ktorí vážia tak 40 kg najviac, veľmi taký ľahký, veľmi hybký, ale ich kultúra nepotrebuje skoro nič mimo jednoduchého luku a žena má tyčku, ktorou kope korene. A z toho žijú, nemajú domy, len také prístrežky niekedy robia, niekedy len ak je tam strom alebo krík, alebo vyhrabujú dieru do piesku a takto žijú. No, v modernej dobe samozrejme to sa mení všetko. No a títo ľudia majú veľmi jednoduchý život a u nich nie je to organizovaného náboženstva. Nedá sa povedať, že by mali nejakú teológiu. Takže po nich sa dá zistiť len, že boli lovci a boli zberači. Ale keď budete cestovať po Zimbabwe a po Južnej Afrike, tak zistíte, že tam sú stovky a tisícky kamenných štruktúr. A to je potom otázka, kto to budoval, hej? Pretože ten bušman to určite nikdy nebudoval, pretože on to nepotreboval v jeho kultúre. No a toto ma zaujalo hodne, že kto sú to jediní ľudia, ktorí boli iní než bušmani, ktorí žili v Južnej Afrike pred Černochmi a Černoši prišli tam len v 12. storočí. Tak, a tie štruktúry sú ďaleko, ďaleko staršie, tak to museli byť tí Hottentoti. Lenže Hottentoti sa predstavujú tiež tak dosť primitívne, že sú to bušmani, ktorí pili mlieko vraj a preto sú vyšší, lenže zaujímavé majú genetický, teda gramatický gender, ako sa povie, gramatický rod v ich jazyku, čo bušmani vôbec nemajú. Odkiaľ to nabrali? Viete, jak Maďari nemajú rod a preto keď hovoria slovensky, tak je to niekedy také na zábavu. No, to isté je o bušmanu. Oni nepoznajú ženský, mužský, stredný rod. Ale Hottentoti poznajú, odkiaľ to zobrali. Potom v ich krajine sa nájdú stovky, tisícky vlastne kamenných štruktúr, odkiaľ sa to zobralo. Černoši tam neboli a keď pôjdete do černošskej oblasti Afriky, západnej Afriky, pretože černoši pochádzajú z tropickej Afriky, zo západnej Afriky, od Senegalu až po Kongo, a v tých džunglách tiež nemáte kamenné štruktúry. Ja som do okolností poprvý raz išiel do Afriky, do Liberie. Keď som prišiel do Ameriky, tak tam bol taký program, sme šli na 2,5 mesiaca do Liberie, na takú brigádu akoby. A to bola dobrá príležitosť sa dostať do tej džungle, kde naozaj ľudia žijú tak uzavretí, že nevedia, kto sú susedia. Preto západná Afrika má strašne veľa jazykov. Každá rieka oddeluje ľudí, na tej strane hovoria tak, na tej strane hovoria tak. Zase keď máte horské hrebenie, to isté. Takže západná Afrika je strašne komplikovaná jazykovo. Keď vyjdete z džungle africkej na savannu, tak zrazu máte veľa jazykov, ale všetky sú veľmi podobné. Tak ako dajme tomu slovanské jazyky. Hej? Naše jazyky, koľko ich máme? 16, myslím, takých oficiálnych. No a potom, keď sme počítali dialekty, tak ich máme ďaleko, ďaleko viacej.
ale každému prakticky môže rozumieť v našom rajone, v tom slovanskom. No to isté platí o celej strednej, východnej a južnej Afrike, že tam sa hovorí bantuskými jazykmi, je ich 270, ale keď rozumiete jeden, tak rozumiete hodne z druhých a Zulu by mohol ísť z južnej Afriky až po hranice Nigérie, aby stále rozumel dosť toho v tých jazykoch. Lenže je zaujímavá vec, keď sa pozrieme, čomu rozumejú, pretože taký Zulu, keď pôjde medzi Swahili hovoriacich ľudí, tak porozumie len časti toho jazyka. A ktorýkoľvek z ktoréhokoľvek kmeňa, kto pôjde k iným kmeňom, tak bude rozumieť určitú časť jazyka. A to mňa zaujalo. Čo je to, že oni si do určitej miery rozumejú a do určitej miery si nerozumejú. A som zistil, že, a to za pomocou samozrejme veľkých štúdií jedného Angličana, že slovám, ktorým oni rozumejú vzájomne, medzi tými 270 jazykmi, tie slova sú indického pôvodu. A keď pôjdete na miestne slova z jazykov černošských, aj keď sú všetci čierni, tak oni si nerozumejú. No a tam máte náznak, že Afrika jedenkrát musela byť pod veľmi silným indickým vplyvom, že ovplyvnila všetky tie kmene, a to je zaujímavé, že všetkých 270 má tie indické slova. To nie je ľahko vysvetliť, to je velikánska zem, že? To je pol Afriky. A tie slova sú všade, od Senegalu po Zanzibar, od Etiópie po Južnú Afriku. A máte tie indické slova tam. No a tak to bola otázka pre mňa. Jakým spôsobom Indovia mohli kedy ovlivniť tie černošské jazyky? Ako výsledok toho, že Indovia tam boli, napríklad dneska sa používa slovo Bantu pre všetkých. Všetky čierni, ktorí sú od Nigérie na východ a juh, to sú všetko bantuská skupina. A Bantu znamená za ten, ktorý pracuje pre vás. Keď ja pracujem pre túto dámu, tak som Bantu. Keď ona pracuje pre mňa, tak je ona moja Bantu. A keď všetkých vás zamestnám, tak mám tu 40 Bantu. No a toto je zaujímavé, že toto slovo sa tak ujalo medzi všetkými tými jazykmi, že vo všetkých jazykoch nájdete. S čím to súvisí? Súvisí to s diaľkovým obchodom. Prečo Indovia šli do Afriky? Pretože to slovo je indické. Prečo? Kvôli zlatu. Nič na svete nepohlo toľko mužov k cestám po svete ako zlato. To, čo my hovoríme, hľadanie Eldorada, toto je novodobá história. Keď Španieli Portugálci prišli na scénu histórie, tak počujeme o Eldoráde. A Eldorado sa hľadalo v Amerike, v Afrike, v Ázii, v Indonézii, na všetkých kútoch sveta, lenže kdekoľvek Európania prišli za Eldorádom, tak zistili, že tam už bola Suvarnadvipa. Že meno pre také krajiny bolo Suvarnadvipa a Suvarnadvipa je sanskritské slovo pre zlatú zem. A to je zase vám niečo naznačuje, že vo všetkých tých zlatých oblastiach sveta nájdete indický vplyv. A potom, keď pôjdete sa pozrieť napríklad na náboženstva v tých oblastiach, tak tiež zistíte, že budú sa podieľať na podobných alebo tých istých menách pre Boha. A zase tie mená sa dajú identifikovať, že sú indického pôvodu. No a to je niečo, čo v bežnej histórii Afriky nepočujete. Takisto ako nikdy nepočujete o tom, že Slováci velebili vlasatého Boha, o ktorom píšem v tej knihe. V tejto knihe Sloveni Slováci, to Sloveni je najstaršia referencia k našej identite. Nedá sa povedať o ničom inom, čo by mohlo prečiť toto tu. A Sloveni je pod tým menom, kdežto Slovák, napríklad, keď si hovoríme Slovák, tak to nás zavedie len tak do 15. 16. storočia. A predtým nebolo Slovákov. Preto sa vyvinulo hnutie tu na Slovensku, že vraj sa máme volať Starí Slováci. To si pamätáte, to bolo tak, nie tak dávno, pred pár rokmi. Sa písalo hodne, aby sme boli Starí Slováci, keďže sú starí Maďari, tak aby sme boli aj my starí. No, lenže to nám dá strašne málo histórie. Nejak slovenskí historici sa nepozreli na to,
aké je vlastne naše pôvodné meno. No a toto, napríklad teraz vyšla kniha Jonáša Záborského. Videli ste ju? História, konečne. Ja som robila diplomovú prácu a v Martine ešte len rukopis bol k dispozícii a teraz už ten rukopis Dejiny Uhorska vydali. No ja som ju videl v rukách doktora Mižáka na prednáške v Košiciach po prvý raz a on sa snaží teraz ju zohnať pre mňa, pretože vraj sa rozpredáva. Oni vytlačili nejak málo. Dá sa kúpiť cez internet. Cez internet dá sa? Martinus.sk. No tak to dúfam, že než ja pôjdem do Afriky, tak že ju budem mať. No ale tam uvidíte, pre neho my sme boli Sloveni. A my sme boli Sloveni po Kristu a my sme boli Sloveni dávno, dávno pred Kristom. A toto slovo nás zavedie do úplne mytologických dôb, keď bohovia chodili po zemi, ako by sa dalo povedať. A je to slovo, ktoré nás popisuje ako velebníci vlasatého. Véni, to sú dlhé vlasy, pod ktorými sa obyčajne znázorňuje Boh, ak máme predstavu Boha, a Ježiš Kristus je znázorňovaný s dlhými vlasmi. A slov je základom našeho slova a to slovo znamená hovoriť alebo velebiť. Takže sme velebníci vlasatého. No a tu možno, že bude dobre vám povedať legendu alebo mytológiu, ktorá s tým ide v Indii, s tým slovom Sloveni. Tá je samozrejme v tých dávnych, starých indických mytologických dobách, keď zem komunikovala s bohmi. A bohov s malým B bolo veľa. Boh s veľkým B bol len jeden. A to je dôležité si uvedomiť, že Indovia majú strašne veľa mien. Oni majú 1008 mien pre Boha. Ale to sú vlastne všetko písme, teda slova s malým B. Jediné slovo, ktoré by malo byť vždy s veľkým písmenom, je Kadavul. To je dravické, indické slovo, ktoré znamená ten nadpochopenie. Boh nie je ľudskému mozgu pochopiteľný a myslím, že to je najlepší popis Boha, aký som kedy kde videl. Ten nadpochopenie. Kadavul. Kadavul? Kadavul. Kadavul. No a toto meno je strašne staré, pochádza z dravických jazykov. Dravické jazyky, neviem, či tu počujete o nich, to sú pôvodné jazyky Indie. India, keby ste tam išli, dajme tomu 9000 rokov pred dneškom, tak celá India hovorí dravickými jazykmi. A situácia sa zmenila asi tak 1500 rokov pred Kristom, keď Árijci zo západu, z dnešného Iránu, Kazachstanu vpadli na koňoch do Indie a zmiešali sa, poženili sa s ženami v Gangetickej doline a v Induskej doline a tým vznikol zmiešaný indický národ. No a ten národ sa rozmnožil a dneska je vládnúcim národom Indie, kdežto tí pôvodní Indovia, Dravidi, tí dneska obývajú hlavne južnú časť Indie, hlavne 4 štáty. Tamil Nadu, teda 4 jazyky hovoria, hej? Tamilský, Malayalam, Kanada a Telugu. A to je štáty, sú to Andhra Pradesh, Kanada, Kerala a Tamil Nadu. Tak v tých 4 štátoch, tam ich je snad nejakých 450 miliónov. To nie je malý národ, ale India má 1 bilión, koľko je? 1,1 myslím, že? Bilióna obyvateľov. Takže tí Árijci sú dneska väčšinou a oni vládnu a ich kultúra je predominantná v Indii. No a tí Dravidi sa bránia, ale sanskrit preniká všade, hlavne v ich chrámoch, kde severoindickí brahmani prevzali väčšinu chrámov. Dneska už z tých starých predaríjských chrámov len jeden veľký je v rukách pôvodných Dravidov a ich kňazom sa hovorilo Andanár. Ešte tým zo severu sa hovorí Brahman alebo Brahmin. No a tí Brahmani prevzali väčšinu chrámov v Indii a preto aj dravidsky hovoriaci ľudia
sa modlia často sanskritské modlitby. I keď doma hovoria dravické jazyky ako Kanada, alebo Telugu, Malayalam, Tamil Nadu. Ja keď som začal sa zaujímať o Indiu, ešte vo Spojených štátoch, tak som myslel, že hindština by bola dobrá, tak som bral kurz od jedného Američana, profesora, ktorý sa narodil v Indii. A za rok som to bral, ale potom som zistil, že to nie je až tak užitočné, pretože mňa zaujímala tá stará história, tá najstaršia história. Tak som potom, medzi tým som prešiel do Južnej Afriky a tam som zisťoval, že tá hindština, ktorá je arijský jazyk, je dobrá medzi bantusky hovoriacimi černochmi, dajme tomu v Tanzánii alebo v Kenii, v Ugande, ale keď ide medzi tých hotentotov, tak tam to nepomôže. Tam Aríci nemali vplyv. Tam treba vedieť niečo z dravických jazykov, no a preto som potom išiel do Indie na 7 mesiacov, v horách Nilgiri som bol a tam som si najal učiteľa na tamilčinu, naučil som sa skript samozrejme, takže môžem používať slovníky, to je dôležitá vec. No a s tým sa dá rozumieť hodne tomu, čo sa hovorí alebo čo oni hovoria o sebe, teda tí hotentoti. Hotentotu. Oni to vyslovovali hotentotu, keď tam francúzsky admirál prišiel v roku 1620, admirál de Beaulieu, tak tam kotvil a zapisoval si zaujímavosti o tých ľuďoch. A medzi iným zapísal, že oni spievajú pesničku o sebe, kde spievajú, ako opakujú slovo otito, otito, čo sa píše H-O-T-I-T-O-U. Pardon, to anglicky sa takto speluje. Slovensky? Ani neviem to slovensky teda hláskovať. H-O-U-T-I-T-O-U. Otito. Z toho Holanďania potom preložili tú knihu do holandčiny a tam začali vyslovovať H na začiatku, tak sa stali z hotentotu stali hotentoti. No a tí ľudia sú, ktorých kultúra je ďaleko nad kultúru Bušmanov. Kvôli tomu, že oni sú výsledkom ženenia sa Indov s Bušmankami. Takže Indovia chodili do Afriky v dobe, keď plávanie na mori bolo veľmi primitívne, ženy proste neboli na mori. To viete, aj na portugalských lodiach nikdy nebol ženský námorník. Ženy sa prepravovali do Goji, napríklad do portugalskej Indie, ale iné ženy neboli na lodiach. Takže to bola mužská záležitosť a zlatokopectvo je takisto mužská záležitosť. A preto vo všetkých krajinách, kde Indovia chodili za zlatom, a tých je hodne, dajme tomu Borneo, dajme tomu Kambodža, Irrawaddy, Barma, Etiópia, Egypt. Všade v tých oblastiach nájdete miešancov, kde je príspevok indických mužov a miestne ženy. Taký najtypickejší z tých miešancov sú práve hotentotu alebo hotentoti v Južnej Afrike. Oni raz boli v celej Afrike na juh od Etiópie a na západ od Nigérie. Už som hovoril, že od Nigérie, keď idete na západ, tak máte džunglu. A v džungli žijú čierni ľudia. Preto sú čierni, že žijú v horúcom, teplom, vlhkom podnebi. Toto robí tú kožu čiernou. Kdežto hotentoti sú žltí, pretože žijú po väčšine v suchých oblastiach. V savane a v polopúšti a v púšti. No a teraz tým, že som sa začal zaujímať o hotentoto, tak som sa musel zaujímať čím ďalej, tým viacej o Indiu. A tým, že som aj študoval tú tamilštinu a začal som čítať staré skriptá indické, tak som zrazu zisťoval, že určité podobné slova sa nachádzajú na Slovensku, ako sa nachádzajú v hotentoštine. A ktoré sa nachádzajú, alebo sa dajú nájsť, rozpoznať v indických starých písomnostiach. No a jedným slovom, významným slovom je slovo Boh. Boh, každý rozumie, kto je Boh na Slovensku, že? S veľkým B.
No, toto slovo je dravického pôvodu a muselo sa k nám dostať nejakým spôsobom. Pokiaľ vieme, Indovia, ich náboženstvo bolo vždy nenásilné náboženstvo, takže Indovia nemajú históriu konkisty. Tak nie ako Španieli alebo Portugalci, ale hlavne Španieli mali konkistu. Ja? To slovo sa tu používa, že? Dobývanie. Ako celá Latinská Amerika bola konkistada španielsky. Indovia nemajú tú históriu. Ich náboženstvo je nenásilné a pre nich kľúčom ku všetkému je obchod. Obchod. Oni išli za obchodom a kde mohli, tak obchodovali a boli chytrí v tom. Portugálci to ošacovali takto. Jeden z tých raných Portugálcov píše z Goji. Hovorí, je treba 7 Portugálcov, aby pobili jedného Žida. Ale treba 7 Židov, aby pobili jedného Čety v biznise, v obchode. Taká situácia bola a myslím, že to je celkom správne ošacovanie alebo ocenenie, že opravdu tí Čety, to slovo poznáte náhodou Čety, nie? Tu na Slovensku sa nepoužíva nikde. Keď pôjdete do Južnej Afriky, tak tam to počujete na Zanzibaru, v Tanzánii Četiovci sú, v Zimbabwe napríklad. Čety to sú prominentní obchodníci do dneska. To je kasta, náboženská kasta, ktorá sa zaoberá obchodom. No a k ním sú pridružení potom zlatokopovia a zlato bol hlavný motivátor pre ich expanziu kdekoľvek. Kdekoľvek pôjdete na svete, kde je zlato, tam nájdete indický vplyv. Jedna vec je, že ja napríklad mám údaje, že aj v Latinskej Amerike boli. Napríklad v Južnej Afrike sa ľahko dá zistiť, že tam boli tým, že sa pozriete na mená riek. Mená riek vo všetkých kultúrach sú najstaršie. Tie sa zachovávajú cez generácie, cez všetky veky. A v Južnej Afrike máme 2 slova pre rieku. Jedna je Ab, ako Homab napríklad, je rieka tam Homab, alebo Kariab. A to Ab je sanskritské. To poznáte v slove Punjab. Punjab, to poznáte, to je veľký štát v Pakistane dnes. A to Ab na konci to znamená rieka. A Panč, to zase rozumiete, slovensky to je 5. 5 riek dáva Punjab. No a leže hlavné slovo pre rieku v Južnej Afrike a v Zimbabwe. V Zimbabwe tam sa už hodne postratili tie mená, ale v Južnej Afrike ich je veľa. Je kam alebo kama. To je jedno slovo, ktoré sa niekedy vyslovuje ka, niekedy kam, niekedy kama. Takže máme rieky ako Cicikama, Mahakama, Kajskama a tak ďalej. No a podľa tých mien hneď viete, že kto bol tam, kto menoval tie rieky. Také niečo ako u nás Nad, ako Hornad. Zaiste niekedy sme mali viacej riek takých, dneska už len Hornad, v ktorom slove rozpoznáme indické slova hora, to je indické slovo bez pochyby. O tom môžete čítať, keď Alexander dobýval Indiu. Tam spomína, jak bojoval na horách a jak sa zoznámil s horitami, s ľuďmi z hor. A hora to je všeobecne, toto slovo sa rozšírilo v Indii po všetkých jazykoch, tzv. Indoeurópskych. No ale Boh je jedno slovo, ktoré mňa veľmi zaujalo, pretože toto slovo má zaujímavú kariéru, že pôvodne to je proste jedno z mnohých mien pre Boha, pre toho Kadavula, ktorý môže mať 1008 bodov. Takže môže byť Šiva, Višnu, Brahma, Varuna, mnoho tých mien. Môžu byť ženské, mužské, ale Indovia vedia, že je len jeden Boh. Pretože v ich knihách sa hovorí, keby boli dvaja, tak nie sú bohovia. Že? Boh musí byť všemohúci, nekonečný, a keby boli dvaja všemohúci a nekoneční, tak by neboli Bohom. No a preto je chyba veľká, ktorú Európania urobili, keď ako si podrobili Indiu, Angličania hlavne, a prišli k tomu, že tam je taká spústa kostolov, teda chrámov, s tými sochami, tisíce soch v Indii, a každý má iné meno, že sa presvedčili nejak, že to je politeizmus. India nemá politeizmus, to je monoteizmus, takisto ako židovstvo.
to nie je politeizmus, to je monoteizmus, aj keď v Biblii máte troch bohov. Hneď na začiatku. V prvej kapitole, v druhej kapitole Mojžišovej knihy nájdete Boha v troch podobách. El, Elohim a Jahve. Keď to čítate v slovenskej knihe, tak to bude Pán a Hospodin, ale to sú nie biblické slova. Hej? Keď pôjdete do hebrejskej Biblie, tak zistíte, že tam sú tie tri slova El, Elohim a Jahve. No a teda Židia majú troch bohov, alebo jedného boha. Víte, keby som aplikoval na Židov teraz také kritérium, ako sa aplikuje na Indov, tak by som musel povedať, že Židia sú politeisti, pretože majú troch. Potom majú Adonaj, napríklad, potom majú Hašem. Tak majú aspoň 5. A cez to všetko nikto nepochybuje o tom, že Židia sú monoteisti a my po nich sme tiež monoteisti. Hej? Lenže, zase keď sa pozriem na naše náboženstvo, tak tiež zistím, že my máme Ježiš Kristus, Otec, Syn, Duch Svätý, Baránok Boží, Spasiteľ, Vykupiteľ. Máme asi 24, alebo viac mien. Takže to neznamená, že my sme politeisti, my sme monoteisti. Máme len jedného Boha, ale ho popisujeme rôznymi menami, pretože Boh nám pomáha, alebo nás pripomína v rôznych situáciách a v tých situáciách sa potom používajú rôzne mená. No a toto je dôležité vedieť, že v tej našej teologickej nomenklatúre, tej sa dá zistiť, že ako blízko sme my napojení na Indiu a na Indiu z dávno predkresťanskej doby. Ten náš Boh napríklad, ten bol u nás, keď Židia ešte nepoznali hebrejčinu. Ten Boh už existoval v starých indických knihách. Ten prežil u nás až do tej doby, keď kresťanstvo k nám prišlo a my sme uplatnili toto starodávne meno na toho Boha. Jako v mnohých jazykoch sa uplatnilo miestne meno. Napríklad treba Zulu, keď Zulu je katolík a ide do kostola, tak sa modlí Kunkulumkulu. V rôznych tých afrických jazykoch budete mať rôzne mená, ktoré sú z predkresťanských dob, ale sa dneska uplatňujú na kresťanského Boha. No a tam je dôležité si uvedomiť, čo tie naše základné slova znamenajú, že to je hebrejské El, Elohim a Jahve. Ja neviem, je tu niekto náhodou, kto číta hebrejčinu? Pretože keď nečítate hebrejčinu, tak to nie ste si toho vedomi, že tam sú tie tri mená hneď na začiatku, v prvých dvoch tých kapitolách prvej knihy Mojžišovej. El je základné pochopenie Boha, to je to najpodstatnejšie pochopenie Boha, ktorý sa dá pochopiť nejak ľudskými zmyslami. Pretože El nie je nič iného než svetlo. I Ježiš hovorí, ja som svetlo. Hej. El znamená svetlo a to je základné slovo indické pre Boha. Ako Boha, ktorý je pochopiteľný ľudskými zmyslami. El, svetlo. Toho Boha samozrejme vždycky používate každý deň, keď zapnete elektriku. Elektrika. Tam privolávate ľudským zmyslom pochopiteľnú predstavu Boha. Hej? To je to El. Čo je to tá trika? Tam je slovo v tom tra. A to slovo tra poznáte v slove mantra. A mantra, čo je tra, to je moc. Takže elektrika je moc svetla. No a El je základné slovo biblické pre Boha. To svetlo samozrejme sa uplatnilo u nás skrz to, že indické vplyvy boli u nás v dávnych dobách a boli veľmi silné v Grécku. Preto Gréci, keď rozpoznali prítomnosť elektriky po prvý raz, kde sa rozpoznala elektrika po prvý raz? Viete, ako sa rozpoznala? Náhodou? Keď niekto mal kus jantáru a prešiel žene ponad hlavu a vlasy stali dúbkom. Tak tam sa po prvý raz ako zistilo, že je neviditeľná moc, ktorá je schopná zdvihnúť vlasy. No a preto Gréci uplatnili to na bohyňu Elektru a jantar sa stal veľmi dôležitým objektom obchodu.
No a my sme, na šťastie alebo nešťastie, asi na šťastie, na obchodných cestách Jantaru. To myslím, v každej histórii Slovenska sa učíte, že naša najstaršia, teda v našich knihách sa nepovie, že to je naša, ale naše územie malo históriu skrz Jantarový obchod. Na nešťastie slovenskí historici nevidia nás v tých zemiach, cez ktoré prúdil ten Jantar. Hej? Pretože Jantar ide tak do 4. tisícročia pred Kristom ako predmet obchodu na veľké vzdialenosti. No a India má napríklad Jantar, ale nie je veľmi kvalitný. Indovia ho poznali a oni ho pomenovali najprv a potom hľadali. Tak ako oni išli za zlatom všade, tak išli všade aj za Jantarom, napríklad do Adriatiku, tam sa nachádzal Jantar v určitej dobe, ale nebol až tak dobrý ako ten v Sembii. Sembia je poloostrov vo východnom Prusku, na východ od Polska. Keď pôjdete, kde sa Baltik zatáča na sever, tak to sa volá Sembia, alebo zem svätého Blažeja, by sme v slovensky, myslím, povedali. Saint Blaise. Prečo sa Saint Blaise, Blažej spomína, alebo spája s Jantarom? Poznáte, kedy je to, keď vám dajú sviečku pod krk v katolíckych kostoloch? Bromnica. No, moje meno je s tým spojené. Hej. Na svätého Blažeja. No, na svätého Blažeja. To je kedy? To bolo teraz. To je 2. februára. 2. februára je to. No. Hromnice a to svetlo sa dáva ako na liečenie alebo uchovávanie hrdla, že? A ženy preto mali radi od dávnych dôb mať janter na krku, pretože ženy sú vraj moc viac nachylné k chorobám krčným. A tak v starých dobách sa verilo, že ženy sú zdravšie, keď nosia jantarové tieto prívesky. No a jantar sa stal veľmi dôležitý, pretože jantar nie je tak sa nenájde tak často. Zlato je ďaleko častejšie než jantar. Druhý taký item, dôležitý item ako predmet obchodu dávnovekého bol cín, ktorý v niektorých situáciách bol ťažšie k dostaniu než zlato. Pretože zlato sa nájde na stovkách miest na svete, kdežto cín sa nájde len asi na 16 miestach. A bez cínu by nebola bronzová doba. Takže cín hral veľkú úlohu v histórii ľudstva. No a vo všetkých tých objavoch, tých starých, toho cínu, toho jantaru, toho zlata a diamanty prídu do toho aj v určitej dobe. Vo všetkých týchto podvetiach nájdete Indov v tých najstarších dobách. No a v Indii tam je viacej zlata než na celom svete. Aj v moderných štatistikách sa môžete pozrieť, pred 3-4 rokmi India kúpila 480 tón zlata za rok, Amerika kúpila 120. Japonci nejak trochu menej. Tak ale vidíte, aký je veľký rozdiel medzi čo konzumuje India a čo konzumuje zbytok sveta. Tam sa to proste hovorí, že to uviazne všetko na krkoch žien alebo v jazerách. Pretože sú všelijaké povesti v Indii, že keď tí bohatí rádžovia, ktorí nahromadili veľké bohatstva toho zlata a nemali dedičov, tak to dali do posvetných jazier na dno a sa to zabudlo a tak sa hovorí, že v mnohých indických jazerách by sa mohli nájsť veľké poklady. No a teraz to len tak, ja neviem, či vám to... Ja to hovorím o tom, aby ste vedeli, jak ja som prišiel k tomu Slovensku. Prečo ja som sa vôbec začal zaujímať o Slovensko? Pretože to zlato pre mňa dávalo význam v Afrike, v Etiópii a zlato hralo úlohu aj u nás a ten jantar hral úlohu a cín hral u nás a potom terminológia nás spája tú Afriku skrz Indiu s nami. Nepredstavujte si nikdy, že bol obchod medzi Južnou Afrikou a Slovenskom, to nie. Vždycky bol trojuholníkový obchod. Dajme tomu, India bola ako iniciátorom, bol obchod na Slovensko, zo Slovenska do Indie, z Indie do Južnej Afriky, do Zimbabwe, do východnej Afriky. Pozdĺž východoafrického pobrežia bol obchod do arabských zemí, do Červeného mora. Takže tam bol taký určitý trojuholník, ale hlavne boli to tie dve ramena z Indie, z takého Tranganúru, z Góry, z Kalikutu,
sa plávilo proste buď do Červeného mora, alebo sa plávilo k Zanzibaru a na juh do Mozambiku. Zajímavá príhoda sa stala, keď Vasco da Gama išiel poprvý raz do Indie. 1487. Tak prišiel do Malindy na keňskom pobreží a chcel ísť do Kalikutu. Ale Portugálci mali strach z Arabov, pretože oni boli v stálej vojne s islamom, že? Oni vlastne otvorili tú cestu do Indie kvôli tomu, aby sa vyhli transportu cez Sýriu, cez Lebanon, kde sa museli platiť vysoké clá. Preto korenie indické v Európe bolo strašne drahé, len králi si to mohli dovoliť. Portugálci vedeli, že neprerazia cez ten istmus lebanonsko-izraelsko-sírsky, tak šli okolo mora. Pretože mali veľké skúsenosti v námorníctve, keď plávali na Newfoundland, ku Kanade za lososmi, nie lososmi, tuna. Čo je tuna? Tuniak. Zatým, tak oni sa tam naučili hodne navigácie, no a preto boli najlepšie vybavený národ na svete na konci toho 15. storočia. No keď Vasco da Gama prišiel do Malindy, tak on nechcel ísť pozdĺž pobrežia, pretože buď by mal konflikty s Arabmi, alebo by musel platiť. Tak on chcel nájsť cestu rovno do Indie. Prišiel do Malindy a tam bol indický pilot, ktorého najal. To vám hovorí niečo, že vtedy tam bola pilotná služba pravidelná medzi Indiou a Keňou. To znamená, že tí kapitáni rôzni arabskí, indickí si dali poslúžiť takým expertom ako námorný pilot. Ten pilot prišiel na loď Vasca da Gama, a Vasco da Gama mu ukázal všetky inštrumenty, ktoré mal na lodi, hej, ako naviguje, čo mu pomáha, od kompasu, cez sextant a tak ďalej. A pýtal sa toho Inda, čo on používa. A on hovoril, že tie prsty on používa. A on s prstami nájde cestu do Kalikutu. No a že nepotrebuje nejaké nástroje, prsty mu postačia, pretože tým môže meriať výšku hviezd. 3 prsty, 2 prsty, 1 prst. A podľa toho bol schopný navigovať presne z Malindy do Kalikutu a nezmýlil sa. Keď plávali okolo pobrežia na sever ešte od Kalikutu, tam bol nejaký muž, ktorý mával zo skály, tak poslali malú loďku k nemu, prečo máva, a ten priviezli, a to bol poľský Žid. Čo tam robil? Ten tam bol, hovoril, že on že vedel o tom, že Portugálci sú na moriach a že im chcel pomôcť. Portugálci mu moc neverili, si mysleli, že on je špech pre Bijapurského sultána, tak mu pritisli prsty do dreva a on potom priznal, že áno, že bol tam poslaný. On bol poľský Žid, ktorý sa narodil v Alexandrii a pôsobil v Indii, tam sa dal do služieb Bijapurského sultána. No a ten súd, pretože on hovoril jazyky a vedel európske jazyky, tak ho tam poslali, aby presvedčil Portugálcov, že aby nešli do Kalikutu, ale aby išli do Goe, kde už námorníctvo Bijapurské čakalo. No a boli by potopili asi tie lode, tie portugalské lode. Portugálci našťastie sa dozvedeli tú pravdu a doplávali šťastne. Zajímavá epizóda bola, keď ešte prišiel na tú loď, tak videl tam obraz Panny Márie. Vasco da Gama mal v kabíne obraz Panny Márie. Tak išiel, si klakol na zem a sa modlil. Vasco da Gama hovorí, aké šťastie, že som našiel kresťana. Ale on si to pomýlil s Lakšmi. To je bohyňa veľmi populárna v Indii, no a tá Panna Mária sa mu zdala veľmi podobnou, tak to trvalo nejakú dobu, než sa to vyjasnilo, že to nebola Panna Mária. To isté sa stalo, alebo podobná vec sa stala, keď prví Portugálci prišli do Mozambiku a do Zimbabwe, oni tam prišli 1506, a prvý misionár šiel do Zimbabwe v roku 1551, a keď prišiel tam, tu Monomotápa bol král, tak ten král sa opýta, koľko žien chce. A on hovorí, ja nepotrebujem ženy, pretože ja som katolícky kňaz. A oni hovorí, no ale všetci muži chcú ženy. Tak on hovorí, že nie, že on je kňaz. Tak oni sa veľmi divili a dali mu tam dom nejaký, kde sa zdržiaval, a po čase špehovia reportovali, že on má ženy. Pretože každý večer ide na kolena pred ňou a má dlhé zlaté vlasy
A potom zistili, že oni nevedeli, on má obraz portugalská Panny Márie a on sa modlil predtým. No a to sa dostalo do rúk toho monomotapu a jeho zadusili a hodili ho do rieky, takže prvý misionár skončil tak v Afrike. No a teraz, že čas uteká, pozrime sa, čo sa deje tu v našej histórii. Toto je kniha, na ktorej ja teraz pracujem. Táto malá kniha, to je len taká ukážka. A toto je teraz 600 strán, sa to volá Slovenia a Slovensko, velebníci vlasatého Boha na horizonte histórie. A približne 3200 rokov pred Kristom do 907 po Kristu. No je to 600 strán toho, takže to bude nejakých 800 nakoniec s obrázkami a tak ďalej. Na tom ešte musím pracovať, ono sa to pripravovalo behom 14 rokov. Pretože ja som nikdy nemal žiadne peniaze na slovenskú históriu. Ja som len robil africkú, ale po boku som zberal nejaké informácie. No a postupne som dal dohromady túto knihu. No a len tak pre zaujímavosť vám prečítam, aké sú tituly, ktorým budete rozumieť, alebo nebudete. Napríklad, keď by som išiel od začiatku, kto sme. A to čítam len tituly kapitol, hej. Slovenia, Slovaniak, slovenský kostol, kľúč k najstaršej histórii. Náš kostol je indické slovo. Kosatalam. Vlasatý Slovení. Kde sa vzal vlasatý boh? Za vlasatým bohom do Indie. Gangavenian. Od Gangaveniana k Slovenom. Slovenské zlaté mesto na Dunaji. Myškar šľachti, ale jeptišký jazyk sa dajú sprzniť. To je niečo, nebudem sa hovoriť o tom viacej, ale Boh Velez, ničiteľ, Lingama Kumiri, Šiva Živa, Peruna Valáška, Boh Boh, tajomstvo pohanov a jazyčníkov, Turice, Tóra, Brieždi sa. To je moje? Ja to len vypnem, to príde neskôršie. Dobre. No, takže tých tém tu je strašne veľa, veľká rôznorodosť, treba keď skočím ďalej, tak je tu napríklad s argonautami Zajantarom Baltiku, Sembia, Kurgany, Kašuby, Prusy, Asterávia, Hyperboreáni, Spiš, Kláštorisko, Letankal, Valáška, Slovenské hory, Valási, Tisa, Uhry, Iliriko, Ilirici, Parambu, Váš, Kotíni, Asposy, Avari, Amazonky, Chlapi, Horáči a podobne. To sú všetko témy z našej histórie. Ale z tej histórie... Treba to prijať. Nie, to... Kapského mesta. Už počkať. Toto nie je tak dôležité. No, alebo že by to bola moja... Neterpúca. No, takže v tej knihe je toho strašne veľa. Sú to veľmi kontroverzné veci, určite, pretože Slovensko nie je pripravené na svoju históriu, na svoju starú históriu. Tá naša história je tak umelo skrátená na tých, koľko? 1400 rokov tým sťahovaním národov, ktoré si vymysleli Češi a Nemci a tým nás pripravili o našu históriu. Pretože česká história sa nedá doložiť pred takým 12. storočím, ako nezávislá história. No a lenže Češi zase sú vyspelejší v mnohých veciach a preto v tej pozícii oni sa necítia dobre. Ich historiografia je vyspelejšia než naša, ich literatúra je ďaleko bohatšia, oni si vedia to ceniť viacej, tú históriu. No a preto tá krátka história sa do nemeckých rúk a do českých rúk hodila. Tak nás odstavili do Beloruska, do Pripiatských močiarov. A tak, jak pán Niederle píše na prelome toho 20. storočia, tam sme si žili životem klidným medzi komári, samozrejme, kde nikto nás nenavštívil, pretože tam nebylo obchodu. No a tak sme tam existovali vraj a potom sme sa nejak vyrojili v tom 6. storočí pred Kristom
a zabrali sme, celá Európa bola vtedy keltská alebo nemecká, už bola porímska a my sme sa vyrojili z počiarok, kde sme nenechali nič, ani jeden dom, ani jedna štruktúra, ani jedno hradisko, ani nič. A vyrojili sme sa odtiaľ a zabrali sme pol Európy. Teda to nemyslím len Slováci, ale tí Slovania, hej? No to sa, taká zázračná história sa nikdy nestala, nikde na svete. A tí Nemci a tí Kelti, jestliže tu boli, tak tí by len tak neustúpili. V našej histórii sa povie, co do okolností, oni sa stiahli na západ. Prečo by sa stiahli? Veď mali všetky hroby tu, na našom území. To je úplne taký nezmyselný argument, ale slovenská história to prijala nejak a do dneska sa píše, že naša história začína v 6. storočí, alebo archeológovia hovoria v 8. storočí. Archeológovia v nedávnych statiach som videl, kde sa hovorí, pred 8. storočí nenájdeme žiadnu známku o Slovákoch alebo po Slovanov na našom území. No, to je niečo, kde my sme sa naozaj vzdali našich koreňov a hlavne to bolo zmanipulované českou, pohádkopiseckou históriou, ja tak jej hovorím, pretože to sú pohádky, o pravci Čechovi, ktorý vedol svoj lid na žíp, na kopeček žíp. O tom sa nepíše, že on zabil brata Slováka, ako sa píše v Dalimilovej kronike, zabil Slováka a preto boli by ho povesili asi, tak ušiel na západ do prázdnej zeme bojskej, ktorej sa vtedy hovorilo Desertum Boiorum, púšť bojská, pretože bojovia tam boli asi od 2. 3. storočia pred Kristom. Potom prišli tí Dákovia z Rumunska po Kristu a neskôršie ich tam vybili, tých bojov. No a potom sami seba pobili a stiahli sa späť do Rumunska. A tá zem potom bola známa ako prázdna zem, bojská púšť. No a Čech, alebo každý Slovák to asi vedel, že na západe tam je nejaká prázdna zem, tak keď niekto musel utekať niekde, ako pravotec Bohém, pretože to meno Čech nie je jeho meno, to je zemanský titul. On bol zrejme bohatý človek a tak sa utiekol do tej prázdnej zeme bojskej. A čo ma prekvapilo, že ju našli prázdnu, a to som nikdy nevedel, že Jirásek k tomu dodal, že keď sa už ako rozprchli kolo tej hory Žíp, tak zistili, že tam sú nejakí tí zarastenci, nejakí ošarpanci, ktorí sa v kľakoch skovávali. A on hovorí, no, tak Čechovi stúpenci ich vybili, no a tým vojská zem sa stala českou zemou. No a Slováci to zhltli a naša história je takto kyptera. My nemáme počiatky. My zrazu sa nejak objavíme, bez bojov nemáme ani jeden boj zaznamenaný s nikým. Ako je to možné si to predstaviť, vôbec to neviem, ale tak sa to učilo za mojich čias v školách a myslím, že aj v dnešnej, napríklad v tej poslednej knihe, čo vyšla anglicky, Slovakia in History, tam nič o nás nie je pred 6. storočím a aj po 6. storočí sú len dve krátke kapitolky, dokonca i Veľká Morava je vynechaná. Tá Veľká Morava to je veľká chyba, to nie je, žiadna Morava nikdy nebola, bola Marava, slovenská Marava bola, ale Morava nebola. To je už zmenou tej jednej samohlásky sa vymazáva história. Tak ako my sme boli vymazaní tým, že Jer sa začal prepisovať česky ako E s mäkčeňom, ako je. Slováci na to naskočili a prepisovali to ako IE. A tým sme sa vymazali, alebo sme súhlasili s tým, že nie sme v tej histórii, že sú len Slováni. A kto sú to tí Slovéni? Nikto z vás nie je Slovén. Zato všetky naše ženy sú Slovenky, náš jazyk je slovenský, my sme Slovéni, jedine muži sa dali o hlúpi, by som povedal, a pripustili to meno Slováci, čo určite nie je povznesujúcim menom, pretože to je založené na tej koncovke ak, a tá ak určite nie je dobrá koncovka, to je pejoratívna koncovka, že? Takže Slovák nás len zhadzuje dolu. No a našťastie, že naše ženy vytrvali na svojich Slovenkách a deti, slovenské deti a slovenský jazyk. A toto slovo pochádza z toho Slovení.
To je podstatné, ako ten Záborský už to vedel, a na tom my by sme mali budovať, na slove Slovenii, na mene Slovenii. Slovák nám nikdy nepomôže, to nás len pripraví o našu históriu, no je to súčasťou histórie síce, ale časom by sme mali na to zabudnúť. Možno zase niektorí hovoria, že no keď to príjmeme to Slovenii, tak potom čo urobíme so Slovincami? No nič neurobíme, predsa oni sú súčasťou nášho národa, alebo my sme súčasťou ich národa. Pretože sme boli len jeden národ, do ktorého sa vklienili Maďari, no a rozdelili nás na dve časti, no a tak oni majú Slovenky, my máme Slovenky a sú tam zase zmeny v názvoch pre mužov, hej? Malé. Ale to bol určite jeden národ od Tesalonike až po Viedeň a za Viedeň do toho Norika alebo do Ilírie. Toto sú všetko mená, ktoré sa spájajú s našou históriou, aj keď historici ľahko odpíšu Ilírov, napríklad od nás. Kto sú to tí Ilírovia? O nich sa píše, hej? Alebo kto sú to tí Norikovia? Norikum, to je oblasť okolo Viedne, tam v tých podalpských oblastiach, hej? To sú naši ľudia, jedine, že sú popísaní ako tí, ktorí žili v jaskyniach. Ilíri žili v jaskyniach Norici, od Norici to rozpoznáte v slove Nora, že? Do dneska. Takže my máme v tej dlhej histórii máme veľa mien. Ako každý starý národ má veľa mien. Pozrite sa len na Britániu, koľko mien je v histórii Británie, hej? A tie mená samozrejme by sa mohli uplatňovať, ale len v kontexte tej doby, keď oni platili. Slovenina je platné slovo až do 3000 rokov pred Kristom. A na tom slove môžeme budovať, ale na Slovákovi nemôžeme budovať ani na tých iných menách ako Ilíri. To je súčasťou našej histórie, ale na tom nevybudujeme, pretože to malo limitovanú aplikáciu. Že sa to uplatnilo len na tých ľudí, ktorí žili v jaskyniach, a to boli hlavne mníši, náboženskí ľudia, ktorí často trávili čas v jaskyniach, no a preto tie slova sa na nich aplikovali alebo použili. A zase to Ilíri, alebo to slovo Norici, to je zase indické meno. Keď sa pozriete potom na slovo Krás, napríklad, to je ďalšie meno spojené s jaskyňami, Krásová oblasť, že? Máme Krásovú oblasť, kde je veľa jaskyň. Keď pôjdete do Slovenska, tam je veľká Krásová oblasť. Tam sa zistíte, aké bolo pôvodná forma toho mena. Že to bolo Karasatu. Tí, ktorí žili, to popisovalo ľudí, ktorí žili zase v jaskyniach, a keďže v jaskyne sú v Vápencových horách, tak horám sa začalo hovoriť o Karasatu, na mape ešte stále nájdete toto meno tam, v Slovensku. No a z toho vznikol náš Krás. A s Krásom, keď hovoríme o Kráse, tak už nespojujeme to s nejakými ľuďmi, spojujeme to len s takými horami, ktoré majú tie Vápencové skály. No a cez tú našu históriu by sme mohli ísť s mnohými menami a tu vám teraz uvediem